Ahojte všetci, občianske združenie Ceskon. Ja vám chcem všetkým zapriať šťastné a veselé Vianoce a dúfam, že každý vie o tom, čo sú to Vianoce, že tá pointa nie sú len dobré masné rezne a šalát alebo ryba, ale je to o tom, že sa všetci spolu stretneme a budeme spolu rodine tráviť spoločné chvíle. Don't touch this now, Oli. Prichádza čas, čo až duši preniká a jemne vábi vôňa ihličia a spiev. Čas, keď krídla zvoní krásny smiech, čas, keď láska zmýva všetok hriech.
Ciężko z písní.